Volám sa Marek Adamov a som riaditeľom občianskeho združenia Trud Sféry, ktoré vzniklo v Žiline pred 25 rokmi s cieľom podporovať súčasné umenie a kultúrny život. Prevádzkujeme od roku 2003 kultúrne centrum Stanica Žilina Zariečie, kam za nami prišli predstavitelia židovskej obce v roku 2010, aby nám s takou veľkorysou ponukou, či by sme nevedeli vdýchnuť nový život tejto synagóge, v ktorej sa nachádzame. Židovská obec nám kedysi odovzdala funkčnú sálu v zásade, kde sa dalo premietať, kde boli stoličky, vykurovanie, svetlo. A my sme ju za prvý rok tak rozbili, že vlastne som si uvedomil, že oni išli do strašného risku, lebo keby sme my vtedy odišli, tak nemali by nič, že iba holé steny. Predovšetkým ďakujem všetkým vám, ktorí ste prispeli na rekonštrukciu tejto budovy. Ďalej ďakujem všetkým tým, ktorí sa na rekonštrukcii podielali. Ďakujem celej partii okolo Staničky na čele s Marekom Adamovom. A s tým, že v prvom rade zachrániť jej architektúru a ďalej ju využiť na kultúrne účely. Nová synagoga sa nevolala Nová. Je to názov, ktorý sme jej dali my. Je to synagoga neológov, alebo neologická synagoga, synagoga liberálnych Židov, pretože na začiatku 20. storočia sa židovská obec rozdelila na ortodoxných a neológov. Je to jedna z najnovších synagóg v Európe. Niekdy sa používa aj termín posledná synagoga, pretože je jedna z posledných, ktoré sa v Európe postavili pred druhou svetovou vojnou. Peter Behrens, ktorý nakoniec so svojím návrhom vyhral, bol nemeckým architektom, globálnou hviezdou v tom čase. Človek, ktorý prevádzkoval dva ateliéry, jeden v Berlíne a druhý vo Viedni, kde aj učil na Akadémii mladých architektov. Takže takýmto spôsobom sa Žilina dostala k svetovej architektúre. Je dôležité povedať, že to bolo za prvej Československej republiky, takže to nebolo nejaké UFO, ktoré tu pristalo, ale bol to prirodzený vývoj. Jednoducho v tom čase demokratické Československo malo väzby na svetovú scénu a bolo úplne prirodzené komunikovať s celou Európou a získať takýto návrh. Na tom Behrensovom návrhu je dôležité, alebo veľmi zaujímavé to, akým spôsobom tú budovu vtesnal do pozemku, ktorý nie je úplne pravidelný, je na jemnom svahu a v zatáčajúcej ulici. Takže tá budova postupne tej ulici ustupuje. Z prednej strany sa vchádza schodami, zo zadnej strany z terénu. Po druhej svetovej vojne Židom budovu vrátili, ale tých Židov bolo tak málo, pretože väčšina zahynula v koncentračnom tábore alebo emigrovali, že sa im už tú budovu nepodarilo obnoviť. Naviac im ju komunisti v roku 1948 znárodnili a tým pádom vlastne sa jej ako židovský príbeh končí na dlhé 10 ročia. Najprv v 50. rokoch slúžila ako kultúrne centrum, park kultúry a oddychu, malo to rôzne názvy, ale v podstate išlo o kultúrno-osvetovú činnosť. V 60. rokoch sa do Žiliny presťahovala Vysoká škola dopravy a spojov a túto budovu dostala ako prednáškovú sálu a tak slúžila až do revolúcie v roku 1989. Od roku 1990 tu vysoká škola nebola a to vybavenie, ktoré tu zostalo, začalo slúžiť ako kino. Bolo to kinocentrum, najväčšie alebo najmodernejšie z
miesto žilinských kín v tom čase skončilo v roku 2010. Medzi tým sa židovskej obci podarilo budovu získať naspäť v reštitúcii a tak hľadali nového nájomcu alebo novú funkciu. Synagoga bola postavená pre 750 ľudí, 450 mužov, ktorí sedeli v tejto spodnej časti a 300 žien na balkónoch. Takže v tomto ešte Židia neboli až takí liberálni. Ja osobne na tej stavbe milujem to, ako človek do nej vchádza a prechádza relatívne malými dverami, malými chodbami, malými vstupmi. A až keď vojde tu do priestoru, tak sa mu otvorí tá 17 metrov vysoká kupola nad nami. Takže je ako keby postupne pripravovaný na to, že niečo príde a odohrá sa to až v tej centrálnej sále. Takou zaujímavosťou je, že keby sme strechu synagógy dokončili do gule, tak by sa dotkla zeme a presne by sa tu vlastne vošla do tej stavby. Synagoga slúžila ako kostol iba prvých pár rokov. Už počas druhej svetovej vojny samozrejme svojmu pôvodnému účelu neslúžila. Bol tu podľa dochovaných záznamov sklad možno aj arizovaného nábytku. Našli sme dokonca zmienku o tom, že v časti budovy bol pneuservis. V tom roku 2011 začali veľmi opatrne skúmať históriu, pretože budova bola kompletne prestavaná zvnútra. Nebolo tu žiadne okno, nebola tu vlastne tá kupola nad nami. Budova mala rovný strop a neboli o nej žiadne záznamy, hoci bola vyhlásená za pamiatku už v roku 1963. A tak sme postupne objavovali spolu s reštaurátormi a historikmi, čo vlastne v tej budove je zachrániteľné. A podarilo sa nám neskôr nájsť dokonca pôvodné Berensové výkresy v archíve v Olomouci a tak sme si dali vlastne za cieľ tú originálnu architektúru od Petra Berensa, ktorá má naozaj európsky význam a je na Slovensku jednou z najvýznamnejších stavieb 20. storočia vrátiť do maximálne pôvodnej podoby. Ten návrh rekonštrukcie je od architekta Martina Jančoka a ateliéru Plural. Dostali za ňoho aj Cezara. Je veľmi jednoduchý v tej podobe, v akej ho vidíme na konci, ale keď si predstavím, že to bola 5-ročná a 7-ročná cesta postupnej rekonštrukcie, ale aj rozhodovania sa, že čo z tej synagógy ukázať, čo vôbec z nej zostalo zachované, keďže veľmi málo sme našli. Výsledkom je táto verzia, ktorú vidíme. My ju nazývame half white, alebo polovičná biela, pretože sme sa snažili v nej spojiť dve funkcie. Tá horná polovica je zreštaurovaná architektúra a výzdoba pôvodnej synagógy. Čiže keď sa človek pozrie hore, vie si predstaviť, ako tá synagoga naozaj vyzerala. Spodná polovica je zatretá na bielo, aby vzniklo neutrálne pozadie pre náš hlavný program, a to sú výstavy súčasného umenia, pre ktoré je tou najideálnejšou podobou biela kocka. Čiže toto je taká na poli biela kocka. A keď sa človek nepozerá hore, tak naopak vidí len neutrálnu architektúru, na ktorej vyniknú diela súčasného umenia. Synagoga je od slova stretávanie alebo miesto stretnutí, čiže jej zmyslom nie je len byť kostolom,
ale aj miestom, kde sa ľudia stretávajú a kde spolu komunikujú. A to sa nám, myslím, podarilo.